Keď si idem dávať do pásca gumu, tak robím to tak, že budem si prikladať strihy na stredy, takto, s tým, že ja teraz na tej dolnej záložke si chcem hneď nechať, viem, že to budem dolnú záložku zakladať na nejaké 2 cm, takže hneď si tu idem urobiť zase čiaru, od ktorej sa budem odvíjať a viem, že tam chcem mať 2 cm záložku alebo 3, môžem kľudne dať 3. A priložím si ten strih k tej záložke. Položím to na ten priehyb, tak, a založím si to. Tak, tak. Teraz, čo idem urobiť? S tým, že tá guma, potrebujem, aby bola v pase, to bolo voľné, tak ja nemôžem robiť také, že si tu budem teraz vykresovať tieto očevky. Tie si teraz zruším, tie vôbec nebudem riešiť. A idem si pridávať našev. V mojom prípade ja si vždycky pridávam 1,5 až 2 cm. Takže ak vás látka pustí, tak kľudne si tak pridajte, ak máte dostatok látky. Takže dávam si 1,5, čiže 1,5 cm švy pridávam na strih. V podstate preto ho poťahujeme do roviny, aby sme ten obvod pásu dokázali cez tie boky dostať. Takže tak, toto spravím. Teraz ja viem, že tuto mi končí pás a šírku gumy mám takúto. Tak ja spravím to, že ja si takto tú gumu dám, s tým, že si tu nechám nejaký centimeter ešte a takto si vykreslím ten tvar tej sukne. Dobre? A tuto to nechám stále rovno. Takto mám vykreslený tvar pásca, s tým, že vôbec tu nebudem riešiť očevok a zachovávam tú bočnú šírku, aby som to potom dokázala cez tie boky pás prevliecť. Dobre? Toto tu zachovávam. A to samé spravím aj s predným dielom. Ja si teraz ten zadný diel vystrihnem, aby sa mi to zbytočne neposúvalo. Môžeme si ešte raz opakovať. Strih zadného dielu som priložila na stred, dolu som si pridala 3 cm záložku, po bokoch 1,5, bočnú šírku linie dodržujem z toho dôvodu, že tu budem dávať gumu. Priložila som si šírku mojej gumy, nechala som tam na centimeter ešte ako keby našev a v podstate to je všetko. Teraz vystrihnem. Zadný diel mám vystrihnutý a teraz idem na predný diel, čiže presuniem sa na druhú stranu, upravím si strih tam. Vyrovnám si ten predný diel, tú látku na ten predný diel tak, aby držím sa tu nejakej linie, takisto aj ten kraj, aby mi to išlo v nejakej rovine. Hej. Priložím si stred zadného dielu, ja to teraz otáčam opačne, zarovnám si tú záložku, lebo potrebujem to mať pekne v rovine, aby mi to neušlo, aby mi to nechýbalo. Takže ja si tuto zarovnávam záložku, pridávam si na záložku 3 cm v mojom prípade. Pozerám, že kde to mám tú čiaru, dobre. 3 cm. Prikladám strih k záložke, prikladám stred, tak, zaťažím si strih, aby sa mi nepohol, môžem si ho kľudne zaťažiť aj, alebo zašpendliť, takto. Na boky si pridávam 1,5 cm. Ťahám tú šírku šva až hore.
šírku šva podľa bočnej línie, hej. Takto to krásne potiahnem až hore. Teraz zoberiem tú moju gumu, priložím si ho asi približne takto. Centimetrový šev si tu budem nechávať, hej. Takto a vystrihnem. Striham. Pokiaľ máte moc vybrané tie boky, treba počítať, že budete mať väčšiu voľnosť nariasenú v páse na gume. Inak sa to nedá, pretože ináč, keby ste zúžili ten pás, tak potom by ste ho cez boky neprevliekli, pokiaľ tam nemáme zips. Dobre? Takže takto. Máme vystrihnutú aj prednú časť. Kľudne si tuto môžete dať zácvičky na boku, aby ste sa vedeli orientovať, že aká je šírka vášho pásca prinechaná. Tak. A ideme si zošiť sukňu. Úplne jednoducho. Odložíme si strihy. Nezabúdame, že ja napríklad si tuto dám značku, že budem vedieť, že toto je môj predný diel, hej, to je môj zadný diel. Takže rozložím si to. Dávam si lico k licu, zošijem si boky, jeden druhý. Môžem si ich buď rozžehliť, alebo zažehliť, je to na vás, obnitkovať. Pokiaľ to budete chcieť obnitkovávať, rozžehliť, tak najlepšie je si to predtým obnitkovať, tie švy, a rozžehliť. Už záleží od toho, že čo si chcete robiť. Záložku si môžete obnitkovať a takisto si obnitkujeme, začistíme na overlocku aj vrch sukne. Takže idem to urobiť na stroji a potom vám to ukážem. Tak sukňu som vlastne teda pozošívala, obnitkovala. Tuto vidíte spracovanie bočných švov. Potom tu vidíme spracovanie záložky, spracovanie gumy. Čiže gumu som v krajičku prišila. Ja som to robila aj video, ale neviem, sa mi podarilo, že sa mi to vymazalo, alebo neviem, nemôžem ho nájsť. Pržlenku som si položila na rovnú stranu, vedľa okraja, 2 mm od okraja, aby mi to nevytrčalo na licnú stranu. A pod jednoihlovým strojom, normálne pod klasickým, som to prešila v krajičku. S tým, že som mala predtým naznačené stredy, boky a pekne som si to našpendlila a rozdelila. Potom som ten pásec ohla smerom dole na bočných švoch a tam, kde bol ten šev, čiže tuto, v tomto mieste, som to po lícnej strane prešila v tom šve. Pretože ja som nechcela tú sukňu prešívať celú pásec kolom dokola, nechala som si to takto voľne a ukážem vám to, ako to vyzerá na tej postave. Takže sukňu mám ušitú, úplne jednoduchú hladku, teraz ju navlečiem na moju postavu. Nie je ožehlená, je to taký krčivý materiál, takže budeme sa podľa toho riadiť. Takto vám to chcem ukázať, že to, čo sme si to na ten pás pridávali tie boky, že sme to nechali v rovine, to z toho dôvodu, aby som to bola takto pekne natiahla vlastne na seba. Takže teraz vidíte, že mám to takto na sebe, boky mám zachované a bez problémov mám sukňu do gumy v páse. Kto chce, tak si môžete tuto vlastne to prešiť, tú gumu, ešte v krajičku. Kto nechce, nechá si to takto hladké. V podstate potom, keď máte blúzku alebo čo, tak takto nejak toto asi vyzerá. Hej? Takže musíte si tam zachovať tú voľnosť, aby ste ten pás potom cez to dostali cez tie boky. Takže asi tak. Ďakujem za pozornosť a teším sa pri ďalších videách.